keď robíte veci, ktoré robíte, a robíte ich zodpovedne a naozaj z presvedčenia a veríte ich ním, že ich robíte, nemusíte robiť možno správne, lebo objektívna pravda neexistuje, existuje len subjektívna, tak si myslím, že viete byť autentický. Či už ochranár, alebo aj developer. A nemusíte byť zlí, nemusíte byť dokonca ani zlí pre tú spoločnosť, lebo sme rôzni. Jedni sme takí, jedni sme onakí. Proste, ja sa tu nechcem pasovať za ochranára, to vôbec o to nešlo, ani to není zmysel tohto stretnutia. Ja som si chcel tu vyložiť, ak vy hovoríte, z dvoch brehov niektoré názory, a čo si veľmi cením na vás, a tá poklona smerovala tam, že ste boli ochotní prijať takéto pozvanie, aj keď nakoniec ja som prišiel za vami. V mojich očiach ste taký skutočný ochranár, lebo to je celý problém. Ak vy si furt utahujete zo zjazdoviek a podnikateľov, tak ani v mojich očiach nie je každý, ktorý kričí o ochrane prírody, skutočný ochranár. No teraz neviem, či ste mi nepodkurili, lebo... Ja už som vám podkuril tým, že som sem prišiel, si myslím. Môj problém je, že z vás robia toho zločinca, ktorý ničí prírodu, ale ja sa pýtam, a kde sú tie statisíce, čo vám za to platia, hej? Že prečo ich nikto neuznačuje za tých ničiteľov, alebo však to sú oni, čo za to platia. Hej. To sú oni, čo zaplatili tie hotely. Hej. To sú tí ľudia, s ktorými sa treba rozprávať, lebo keby tu nebol rataj, tak je tu niekto iný, kto má tie zjazdovky. Hej. To je, lebo to zase nie je až taký ťažký nápad, toto ponúknuť ľuďom. No dobre, tak potom je to len o tom, že keď sú tu iní, tak aby jedni rešpektovali druhých a druhí rešpektovali prvých. No hej, ide o to, čo si každý pod tým rešpektom predstavuje, hej. Tak... No tak viete, keď niekto sa chce voziť s jazdovkou hore-dole a bude to robiť za nejakých pravidel, tak nech si niekto pestuje stromy 300 rokov. No hej, ale napríklad naša, a my hovoríme, nech sa to nevolá Národný park. Áno. Napríklad. No to sú pri tej kardinálnej téme, ktorú chcem rozobrať. To už sa púšťame do hlbokých debát, ale áno. Lebo my sme žiadali zrušiť Národný park a, no, všeobecne. A už keď nie Nízke Tatry, tak minimálne Demenovskú stade vybrať. Hej? Lebo podľa mňa veľká... Tu sa zhodujeme. Veľká biznis hodnota tých realít je tam o tom, že príďte na wellness do Národného parku. Možno, že nie vaša, ale určite tí ľudia tam idú s tým vedomím. Boli sme v horách. Hej. To je presne. V svojich očiach boli v horách, neskutočných, na wellness. V Národnom parku, v divočine v podstate. Hej. To neviem, či to takto každý vníma, ale no, chápem, podvedome podľa mňa, hej. Skôr chcú byť akoby v divočine, to by som povedal, a teraz nevnímajú to, či je to Národný park. Ale značka Národný park je aj obchodná značka, to určite. No, nepochybne. Možno, že nie z vašej strany, ale videl som veľa takých aj letákov, aj plagátov, aj akože. Nepochybne, aj keď akože otázka Národného parku je veľmi citlivá vec, ktorú by som chcel ako s vami rozobrať, lebo to je... Národný park by mal byť naozaj chránená oblasť. Aj no, keď hovoríte 50%... Bez zásahov, ja by mal byť 100% bez zásahov. Alebo 90%. Aj 50% na odporcov. Veď ja áno. Nemám problém, práve naopak. Nech je TANAP taký, že áno, 75% je horná hranica a 25% nech tam máte zjazdovky. Viete, koľko máme zjazdovek aj s tými osadami, ktoré sú tam? 1% TANAPu. Jedno. No veď hej. Hm? No ale... Kto je ale ten? Nie, všetci. Všetci vrácane TANAPu máme 1% na PANT, 1,2 asi. Ale to hovoríte o TMR. Áno, aj o Malej Fatre, Telgar, či čo to tam je. Ale je tu aj VEK, Roman neviem, či podniká ešte. Nemá, to sú všetko dokopy. Zuberec, Tatry, Ždiar, dokopy plocha z jazdoviek, predstavuje 1% Národného parku. Jedno. Zjazdovky. No ale celý Ždiar tam treba. Aj s tým, lebo... Ždiar není v Národnom parku. No ale tak, alebo Štrbské pleso. Štrbské pleso je to s tým, ako všetky tie plochy, no, ktoré sú... No zjazdovky, ale tí ľudia, kde si bývajú. Ja som to mal zobrať, ten článok. Normálne tam boli porovnanie, koľko zabera turistický ruch. A práve to sa chcem ako na to pozastaviť, že vlastne turistický ruch je relatívne zanedbateľné percento využívania Národného parku. Takže keby Národný park sa škrtol o toto percento, nepríde skoro o žiadnu plochu.
Áno. A prečo to nikto nechce? Vy ste ochranár. Ja som nie, ja som len dobrý, ja som úplne normálne... Ja som na druhej strane, ja to chcem. Ja som obyčajný nasratý občan, ja nie som žiaden ochranár. No, tak ak vy mi tu hovoríte furt developer, tak ja vám budem furt hovoriť ochranár. No, dobre. A, za to nemôžete, ja ale je to nadávka, aj developer, aj ochranár. No, tak, sa budeme titulovať pán inžinier, dobre? Nie. Lebo vy ste takisto inžinier, jak ja. Dokonca elektrotechniky. No dobre, no, no. Bohužiaľ. Tak pán inžinier, poďte dnu. Sme niekde tu na konci sveta pre mňa, strašne ďaleko. Išiel som cez Medzilaborce prvýkrát v živote a som sa dostal na slovensko-poľskú hranicu. Pôvodne sme teda chceli v Osadnom, ale nakoniec padla voľba na túto osadu, alebo jak by som to nazval, jednu chatku na slovensko-poľskej hranici. Dnes sme vedľa rezervácie, prírodnej rezervácie Udava, ktorá je taká akože signifikantná pre hostia, ktorého som si pozval ja do relácie a vlastne on si ma pozval ku sebe na tento koniec sveta. Takže vlastne som aj rád, že som sa dostal niekde, kde nie je signál, takže máme celý deň pokoj a môžeme sa baviť na tému ochrana prírody. Juraj Lukáč je vlastne pôvodom elektrotechnik, elektrotechnický inžinier ako ja. Sme zistili, že máme rovnaké vzdelanie, kompletné vysokoškolské, akurát, že on má na lepšej škole, ktorá je v rankingu troška vyššie, jak tá moja. Skončil v Prahe, ČVUT. Kybernetiku, hej, jak sa nemali? Sdeľovací elektrotechnika sa to volalo a s tou kybernetikou som pracoval potom vo výskumáku. Takže, ale pôvodne je to moja špecializácia práca s informáciami. Zber, spracovanie, ukladanie, prenos. To je to, čo využívam doteraz. Zberám informácie a pracujem s nimi. No. Tak ja som mikroelektronik, takže ja som mal mikroelektrotechniku, ja som mal navrhovať čipy. V Tesle, my vás využívame. Hej, v Tesle, no. V Tesle, čo to bola Tesla, Piešťany, nie, v Piešťanoch bola Tesla, ktorá vyrábala čipy. Našťastie skrachovala, takže som sa tomuto nevenoval. Takže nás vietor zavial obidvoch niekam inám a som povedal asi na opačnú stranu rieky možno, alebo jak to nazvať. Vy ste v podstate známi ako... To správne poviem, náčelník lesoochranárskeho združenia Vlk. Strašne sa mi páči to, že náčelník. To je, to je taká známa vec, keď sme vznikali, to boli 90. roky, keď sa inštitucionalizoval Vlk a vtedy boli všade predsedovia organizácií a to vo mne má veľmi taký negatívny význam z toho socializmu. Predsedovia okresných výborov strany a rôznych odborových organizácií. Tak sme hľadali niečo, čo by nebolo predseda. Hej. A tak som si všimol, že polícia má náčelníkov, tak my a polícia má náčelníkov proste odvtedy. Ešte Indiáni majú náčelníkov. Tak, ale tí u nás nežijú. Hej. Takže ste náčelník Vlk, hej? Vlk to posprávne... A naše organizácie základné nie sú organizácie, ale sú kmene, ako majú Indiáni. No tak predsa. No tak áno. Ste indiánsky náčelník. A sú toho stanovy uznané ministerstvo vnútra a všetci sa dodnes divia, ako to, že nám ich uznali. Hej? Lebo pôsobnosť máme v stanovách napísanú Planéta Zem napríklad. Hej? Sme náčelníci, máme kmene a operujeme na planéte Zem. Oficiálne uznané stanovy. No, náčelníci, to znamená, že čo? Vlk nie je jedna organizácia? Vlk je jedna organizácia, ale máme také podskupiny, ktoré, hovorím, sa volajú kmene, ktoré operujú v niektorých pridelených alebo nimi adoptovaných územiach, pohoriach Slovenska. Hej. Ideá bola taká, že každé pohorie bude mať svoj kmeň, ale nejsou lidi. Náčelníku mnoho, ale ľudia nie sú. Takže zatiaľ máme taký kmeň, ktorý sa stará o tú východnú časť východného Slovenska, to je Vihorlad a tu Bukovské vrchy. A ďalší kmeň sa stará o Čergov,
kde máme súkromnú rezerváciu, ale všetko sú to len podmnožiny toho veľkého vlka. No vlka, by sme si povedali ešte, aspoň čo ja som sa dočítal, tak vlk vznikol ako výbor ľudovej kontroly, hej? Čiže... Je to zase hej, taká... Pre nás starších výbor ľudovej kontroly bola vlastne taká ľudová šojka, hej? Sojka je to teraz, hej? Či sojka, ak sa to... Tak my sme sa chceli, vznikali sme za socializmu ako základná organizácia jediného povoleného hnutia ochranárskeho, to je SZOPK slávne, Slovenský zväz ochrancov prírody, a chceli sme sa volať Woodcraft. To bolo trošku z anglické, nie? Bolo to anglické, lesná múdrosť, výbor KSS nám to zakázal a mal som deň na to, aby som vymyslel nejaký iný názov, tak ma napadol ten výbor ľudovej kontroly. To boli tí, čo chodili po krčmách a merali s teplomermi, či je pivo dobre chladené, a dávali pokuty. A tak ma vlastne napadlo, že my možno, že smerujeme nie do tých krčiem, ale do tých lesov ako ľudová kontrola, či je to tam všetko v poriadku. A tak vznikol ten názov Vlk, ktorý bol prijatý, a potom až druhotne z toho vznikol obraz toho vlka, ako aj jedna z našich hlavných činností, ktorá smerovala k tomu, aby dostalo toto zviera celoročnú ochranu u nás. No, to sa vám aj podarilo, nie? Tohto roku. 30 rokov práce. To je, si myslím, jedna z vecí, ktorá nás, nebojím sa povedať, odlišuje od veľa organizácií, že tie naše projekty trvajú dlho, pretože urobiť úspešne niektoré veci trvá dlho. A tak niektoré naše plány máme na 10 rokov, na 15, a celoročná ochrana vlkov nám trvala 30 rokov systematickej práce. 10 rokov práce s verejnosťou, aby sme ten obraz vlka pretvorili na to, čo si myslíme, že je objektívne. Potom 10 rokov práce s našimi úradmi, neúspešnej. A potom 10 rokov práce s medzinárodnými úradmi, úspešnej. Hej. Takže Slovenská republika dostala infringement, to je také nejaký dozor od Európskej únie, že robíme v tej ochrane prírody nie dobré veci, čo sa týka vlka, a pod nejakými sankčnými hrozbami sme museli zmeniť legislatívu, a teraz to celé uzavrel minister Budaj, o ktorom môžem tu otvorene povedať, podľa mňa doterajší najlepší minister v histórii Slovenska. Áno. Dobre. Životného prostredia, a nemusíme sa v tom zhodnúť, ale poznáme sa s ním dlho a ja si to myslím. Pomohol nám a zatiaľ alebo zabodol alebo doklepal ten posledný klinec tej ochrane prírody on v celoročnej ochrane vlka. Ste tu spomínali, že robili ste nejakú osvetu tomu chráneniu vlka. A taká blbá otázka, akože vlk je vnímané stále ako záporná postava vo všetkých rozprávkach. Červená čiapočka, vlk je zlý. Ja neviem, kozliatka, otvorte vrátka, zase vlk bol zlý. Prečo? Prečo má vlk takú zlú povesť? Ale vlk má dobrú povesť, to je... No ale v tých rozprávkach nie? Aj v rozprávkach. A v rozprávkach je ľudová múdrosť? V rozprávkach je ľudová múdrosť, a keď sa pozrieme na rozprávku o červenej čiapočke, tak je to ako 50 odtieňov sivej, ten známy film, pretože pôvodná verzia bola taká, že vlk stretol červenú čiapočku a vyspal sa s ňou. A je to vlastne mytologický príbeh o tom, o dospievaní mladého dievčaťa v ženu. Hej. Takže to je pôvodná verzia ľudová, kde je veľká múdrosť zakliatá. Hej. Akurát potom k tomu sa dostali nejakí Francúzi v stredoveku, keď stredovek je fakt temný, a dali tam ešte toho poľovníka, dali tam ešte nejaké iné veci, a už z toho bola pomaly záporná postava, ktorú dorazili bratia Grimovci. Hej. Takže ale pôvodne tá rozprávka vyzerala úplne ináč. Hej. A tak by ste mali prepísať rozprávku, keď chcete obraz vlka. Nie, treba uverejniť pôvodnú verziu. Toto počujem prvýkrát. Teda. Pôvodná verzia by bola zakázaná a mohla by sa vysielať aj tak po 22. hodine, lebo fakt to je tak. Ja som čítal tie prastaré materiály. Mm.
Ale ešte k tomu obrazu, to je veľmi dôležité, lebo u slovenských, našich predkov slovanských, v podstate všade, u Slovanov, bol vlk apotropaické zviera, to je zviera, ktoré chráni pred démonmi a zlými duchmi a chorobami, bol uctievaný ako pozitívna postava. Ale potom sa k vlkovi dostali tí, dá sa povedať, možno, že tie západné kultúry, kde ten vlk už nežil, oni mali skreslený obraz o tom, ako sa žije so šelmami. A hlavne ten príchod kresťanstva, tí misionári potrebovali, keď tu šírili to evanjelium, nejaké symbolické obrazy dobrá a zlá. A tak nevediac o tom, že u nás je to ináč, tak si zvolili toho vlka za toho satana. A vlastne v tom stredoveku sa vytváral ten obraz, ale zlý. Ale predtým to bolo dobre, všetko dobre. A v našich dušiach, ja ešte dopoviem, v tých našich dušiach slovanských je vlk pozitívna postava, pretože pozrite sa aj na Rusov, keď organizujú majstrovstvá sveta v hokeji, aj Slováci, keď organizujú majstrovstvá sveta v hokeji, kto býva maskotom? No vždy je to vlk. Aj naposledy to bol vlk, alebo predposledy, a teraz to bol vlk, ktorý tesne prehral s medveďom zase, hej. Medveď zase ako šelma, kedysi uznávaná a teraz zatracovaná. Ale keď chceme niečo sympatické a dobré do totému, tak tam dáme vlka alebo medveďa. Treba sa vlka báť, keď ho stretnem v lese? Teraz, keď stretnem medveďa, tak sa všeobecne hovorí, že asi treba niečo konať, že to není normálne a buď sa nehýbať, alebo utekať, ja už neviem čo. Medveďa sa boja. Ako je to voči vlkovi? Myslím si, že aj medveď je vysoko preceňovaný. Čo sa týka nebezpečnosti, tak je úplne jasné, že zviera, ktoré váži niekoľko 100 kg a má veľké drápy, keď vás chce pohladkať, tak na vás zostanú tie stopy nejaké po jeho pazúroch, aj keď nič zle nechce urobiť. Takže, ale vlk je, už som o tom veľmi veľakrát rozprával, vlk je úplne špeciálne zviera, pretože je sociálne ako človek, žije monogámne väčšinou ako ľudia z veľkej časti, hej, a komunikujú medzi sebou, vytvárajú komunity, ktoré sa u nich volajú svorky. No. Komunikujú medzi sebou, ja som vlka bral na predmete kybernetika, ako vzor komunikácie, a tam sme si hovorili, hej, z odbornej biologickej literatúry, že má minimálne 4000 slov. Vlk 4000 signálov je vyslať rôznych. Aha. V tej komunikácii, tak nie slov ako ľudských, hej, ale takých, čo sa týka pachových značiek, zvukových značiek, postojov tela, tie rôzne kombinácie, minimálne 4000 významov vie povedať v tej svorke tým ďalším. Je to, hovorím, veľmi sociálne zviera, komunikatívne, vedia sa spolu dohodnúť na rôznych neuveriteľných veciach a tým sa podobajú ľuďom. Preto vlk je prvé zviera ďaleko, ďaleko pred ostatnými, ktorý začal s nami žiť. Vlk s nami žije podľa niektorých štúdií DNA psov a vlkov a vykopávok už 100 000 rokov. Hej. Tie zvieratá, ktoré ostatné boli domestifikované, ako, ja neviem, kráva, kôň, to je 10 000 rokov maximálne. Hej. Dávno, dávno predtým s nami žije vlk, a to preto, pretože je sociálne zviera a nám rozumie. Hej. Ja mám fliačika, ktorý tu zrovna teraz nie je, a jeho deda. Jeho dedo bol československý vlčiak z Kukam. Ja som ich v živote neučil nič. Len som treba s tomu Skukamovi čítal. Som niečo napísal, on tak ležal pri mňa, ja som mu čítal, či tomu rozumie, či je to dobre, či tam nie sú chyby. Normálne som sa s ním rozprával ako s človekom. A potom som si všimol, že ideme po lese, a on kde si ide, a ja mu poviem, Skukam, ideme vpravo, ne vľavo. On sa vráti a ide vpravo. Hej. Alebo kamarát v noci sme spali, kde si on spal do mňa 500 metrov, bola taká tma, že nevedel nájsť vlastný spacák. A prišiel ku mne, že nevie nájsť vlastný spacák. A ja som povedal tomu svojmu Skukamovi, odveď ho k spacáku. On s ním odišiel k jeho spacáku. A vrátil sa naspäť ku mne a spali sme. A to je len bez akéhokoľvek výcviku. Len s tým, že som s ním rozprával. Dobre, roky. To je štvrtinový vlk, nie? Ten pes váš.
Tento tu? No. To je, on je pôvodne československý vlčiak. No, československý vlčiak je polovičný vlk, nie? Hej, a toto tu je, on išiel okolo nejaký černovský emigrant a je z toho Černov, hej, tak je nejaký štvrtinový, ale tu povahu má úplne rovnako, hej. No ale ako československý vlčiak napríklad je veľmi ťažký na výcvik. Viem, majú kamaráti, je to krásne. To všetci hovoria, ale nie je to pravda. Hej. Podľa mňa, lebo ten výcvik, to nie je ten taký klasický. Ten môj československý vlčiak vyrastal s mojimi dcerami. Hej. Ako aj v posteli s nimi spal, ako vlk s červenou čiapočkou, tam ležali spolu. Tak vyrastal, oni boli v puberte, tak oni vyrastali a on tak vyrastal bol so svojej puberte. Takže on prebral všetky zvyky. A ja s nimi som sa učil matematiku, on počúval vedľa, hej, takže... Takže vie v podstate vedel aj počítač. No, viem, že keď som prvýkrát s ním prišiel do autobusu, on si sadol, ja som si sadol teda a on mal byť na tej podlahe, on nechcel, tak všetci ľudia sedia a pozerajú z okna, aj on chcel sedieť a pozerať z okna, hej. To bol veľký problém, že a musel sedieť pes, hej, a tam niektorí sa aj sťažovali, že... ale musel sedieť a pozerať z okna, hej. Že, a to je ten vtip, že prečo si myslím, že vlk s nami žije, že oni si myslia, tak podvedome oni k nám cítia nejaký vzťah a on podľa mňa sám seba nevidí, lebo sa nepozerá do zrkadla. On si myslí, že on je jeden z nás, keď ten pes vyrastá úplne od malička s nami. Ale tak, že aj žije s nami, že, že je doma, že je v obývačke, že leží vo valende, že normálne počúva, čo sa rozprávame, že není vonku v koterci. Lebo potom je problém s československým vlčiakom. Áno, keď pes je tam, my sme tu, on nevidí, čo je slušné a neslušné. Keby bol tu fliačik, ja som ho nechal radšej tam, lebo aby nezhodil tú nejakú aparatúru, hej, tak on by tu u nás normálne počúval, hej, a hovorím, nemáš žiaden výcvik. Keby som mu povedal, vstaň a sadni si tam, tak on vstane a sadni si tam. Dobre, a to on vidí, ja mám okuliare na čítanie, na diaľku. Nie, ale keď ja sedím za stolom, ideme vonku, hej, ja berem okuliare na diaľku od počítača, ja si zložím okuliare a on keď toto vidí, on stane a už čaká pri dverách. Hej. A vidí, a keď idem bez batohu, ideme von, zabočiť doprava, to je do krčmy. Ale... On vie, že ideme na nákup. A keď vidí na mne batoh, automaticky zabočiť doľava, lebo vie, že ideme do lesa. Nič som ho neučil. To sa volá inštinkt, to už Pavlov skúmal. Zasvietil svetlo a pes slintal. No dobre, nechajme vlka vlkom. Poďme troška na ďalšiu tému. V podstate vlk je váš názov. Tú hlavnú misiu ste vraveli, ste splnili 30-ročnú úlohu chrániť vlka. Čo lesy? Lesy, si myslím, že je ochrana lesa a dostanie bezzásahových zón a vlastne vytváranie prírodných rezervácií asi to tiež jedna z tých hlavných úloh, nie? Tako boli sme tu, pozreli sme... No tak to je úplne hlavná úloha, samozrejme, lebo ten vlk sa tam dostal. Všetci sa divia, že prečo zrovna vlk a... Našou hlavnou misiou je záchrana prirodzených lesov. Prirodzených, to znamená lesov, o ktoré sa stará príroda, nie človek. A vlk je súčasťou tých lesov, ale my sme sa mu úplne špeciálne venovali kvôli tomu, že na dážďovky, ktoré sú rovnako dôležité, nikto nerobí spoločné poľovačky. Ne? Ale na vlka, hej. Na vlka je mimoriadne veľký tlak, preto my sme ho museli mimoriadne veľmi chrániť. Hej. Ale to je jediný dôvod, pretože v tom lese sú dôležité rovnako sikorky, dážďovky, salamandry, vlci, rysy, orly, stromy, proste každý tam má nejakú funkciu, ako v nejakej firme, alebo v štáte. Oni to tam majú rozdelené a tá naša hlavná misia je záchrana prirodzených lesov ako komplexu. Hej. Tak áno, my sa venujeme hlavne tomu lesu a ten vlk bola taká bokovka, alebo ako to povedať. Hej. Ale tá hlavná myšlienka je, lebo to neustále sa z druhej strany barikády toto opakuje, že chceme urobiť zo Slovenska skanzen a že nechceme, a čím si utierate zadok, hej, a toaleťak sa tiež robí z dreva. My, zásadná vec, čo nepochopili... Toaleťak sa robí z použitého papiera. A to ešte, ja viem, oni to nevedia. Že
ale nespoužitého toaletného papiera. Že my nechceme urobiť zo Slovenska skanzen, myslíme si, že drevo je dôležitý náš materiál, s ktorým treba pracovať, máme ho tu relatívne dosť, ale to územie musí byť rozdelené, že niekde sa hospodári človek a musí byť niekde, kde človek nehospodári. A oni chcú hospodáriť úplne všade. A kto je to oni? To je tá druhá strana barikády, kde je možno, že patrite aj vy samozrejme. Hej? Ale, no. ale to nehovorím vy ako osoba alebo firma, ale ste súčasťou toho. Áno, aj vy rúbete stromy v malom. Kde si, aby bola zjazdovečka, ako ste hovorili, 1% z Národného parku. Dobre. A to 1% chce mať ďalších 100 ľudí. Každý chce svoje 1%. To je ten obrovský problém. Nikto na to nepozrie, na ten napant v celku. Tá dobre, tá ja chcem 1%, to nie je veľa. Ale potom už nikto iný. Nie, ale sú tam iní, čo chcú svoje 1%. Jak svoje? No hej. A to sa volá tragédia obecnej pastviny. Taká filozoficko-ekologická teória, že áno, každý chce jednu svoju ovcu na tú náš spoločný majetok a až tam bude milión ovci, tá je potom. Ale každý hovorí, že on chce len tú jednu svoju ovečku. Vy chcete len to jedno svoje percento. Ale my sme tu od toho, my chceme, aby sa stanovili, aby sa jasne povedalo hranica nejaká. 90% dobre. Tam sa delte, sú nejaké pravidlá. My o tom hovoriť nebudeme. My chceme, aby 10% bolo takých, že nikto nebude mať ani percento, nikto. A bude tam učovať to, čo sa deje príroda a ľudia tam budú môcť slobodne chodiť, aby videli, čo robí príroda, keď človek nerobí nič. Toto je strašne dôležité, hej, že také územie tu nie je, pretože všade sa pchajú developeri so zjazdovkami. Ja nehovorím konkrétne o vás. Každý si chce vyrúbať to svoje drievko, hej, a nie že len tu, ale všade. A toto je zlé. Treba niekde povedať, že je to tabu. Hej? Že koniec. Toto je oltár majstra Pavla z Levoče, je z dreva, ale prečo by sme tým mali kúriť? To je nejaký kostol, sú tu drevené lavice a tým proste nekúrime. To je čiste, to nie je ani ekologický problém, environmentálny. To je problém nejakej posvetnosti. My sme stratili tú tabu. Nestratili sme. Pre nás tu nie je nič posvetné. My sme ochotní skúriť. Je. My sme ochotní skúriť aj lavice z kostola. Lebo je to drevo predsa, nie? A dobre vyschnuté v tej Levoči. To by horelo úplne krásne. Prečo ho neskúrime? Lebo to patrí do nejakých 10% našich kultúrnych pamiatok. A my chceme 10% lesa, aby bola taká pamiatka.